dielu. No ja vás vítam u serveru Mindstar. A počkajte, strihnem to. Tak, som späť. No to je server, to mi bude zase lagovať. Aj Zajdo, keď sa díva. To je český server. Zajdo, ja som Slovak, ak sa nehneváš, tak prepáč, ak sa dívaš. No, neviem zatiaľ, čo mám robiť, ale chcel som ti povedať. No vlastne som youtuber, tak čauko. No to bolo také trochu kratšie videjko, potom natočím dlhšie. Zajdo, ja už to ukončím a to by bolo všetko.